Ja by som veľmi rada bola, keby si nám naozaj niečo nalial. Hlavne sa ozýva tá, čo alkohol nepije. Nemám to vlastne ani čím zajesť, keďže to je masné a ja také jesť nebudem, prepáč. Premastené celé zle, fuj. Ale tebe chutí, že neuvidím. Ja, no tak mne to chutí. Ani on sa na mňa len nepozerá, keď mu niečo hovorím, keď sa s ním bavím. Prosím ťa, som 5 minút ticho. Až mu rúpli nervy, fuj, fuj. No. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.